Dobrý deň, milí poslucháči. Ako inak, nasledujúca hodinka patrí v éteri relácii Túto hudbu mám rád. Jej príjemné počúvanie vám želá Vlado Franc. Vyštudovala síce stavebnú priemyslovku, ale svoj život a svoju budúcnosť videla predovšetkým v spievaní. Kariéru profesionálnej speváčky rozbiehala na Slovensku v 70. rokoch minulého storočia. Jej spevácké cesty ju zaviedli aj do Holandska, ktoré sa nakoniec stalo jej domovskou krajinou. Dnes sa však okrem spievania venuje aj inej práci. Má vlastnú značku pre výrobu a predaj umeleckých diel zo skla, ktorých dizajn aj sama navrhuje. O spievaní, o skle, ale aj o všeličom inom sa dnes budem rozprávať s Teréziou Pekárikovou. Ale najskôr si zahráme pieseň talianskej speváčky Giulioli Cinquetti Nonoleta. Nonoleta, nonoleta, per amarti, nonoleta, per uscire sola con te e non avrei nulla da dirti, perché tu sai molte più cose di me. Lascia che io viva un amore per uscire sola con te, se tu vorrai aspettarmi, quel giorno avrai tutto il mio amore per te. Lascia che io viva un amore romantico nell'attesa che venga quel giorno, ma ora no, non ho l'età per amarti, non ho l'età per uscire sola con te, se tu vorrai aspettarmi, quel giorno avrai tutto il mio amore per te. Vítajte, pani Pekáriková, v relácii Túto hudbu mám rád. Ďakujem. Prečo sme teda hrali na úvod práve túto pieseň? Nonoleta bola jedna z prvých pesničiek, s ktorými som vlastne ako 12-ročná začala súťažiť v školských súťažiach v Novej Dubnici a získala som prvenstva s ňou práve na týchto súťažiach. Na viacerých? Na medziškolskej, potom na okresnej, to bola Považská podkova, sa to vtedy volalo, o zlatú Považskú podkovu. Nebola zo zlata, samozrejme. Bol to pliešok, ale to víťazstvo bolo zlaté. A pieseň Nonoleta je z roku 1964 z festivalu Sanremo. Vtedy ste mali 5 rokov, keď tá pieseň zvíťazila. A hovoríte, že ste ju spievali ako 12-ročná. Mne sa veľmi páčila už aj tým textom, že to bolo maloletá, takže v tých 12 som bola maloletá. A vtedy nikto nemal z nás gramofón, magnetofón, neexistovalo len jedno rádio. Takže ja som bola pod tým, čo sa vysielalo na mikrofóre. Oskar Gottlieb mal jednu nádhernú reláciu o 3:00 po obede. Takže čo púšťal Oskar Gottlieb, tak
takto. My sme doma s ceruzkou a písali, každý deň sme utekali kúsok z nonolety, jeden deň kúsok textu, druhý deň, tretí deň. A tak som čakala, dokiaľ ten text si dopíšem foneticky, samozrejme, vtedy som taliansky nevedela. No a tak som si poskladala celú pesničku, prihlásila sa do súťaže. A vyhrala. A vyhrala, áno. No festivaly sú pre spevákov asi dôležité, respektíve teraz spevácké súťaže, pretože takto sa speváci zviditeľňujú. Vy ste ich absolvovali, ste povedali dosť. Veľmi veľa, hej, áno. Na akých ste sa vy zúčastnili? V tých amatérských to bolo o 3 rúže mesta Vánoviec, ktorú som vyhrala, to bol celoslovenský. Potom tam bolo o kryštálovú vázu v piesku, 3 klasy Trebišové, ktorú rok po mne vyhrala Marika Gombitová napríklad a v tom roku, keď som ju ja zvíťazila, to boli celoslovenské, čiže tam boli výberové kolá, predkolá, tí najlepší išli na ten festival. A také tie Detvianská Zlatá rúža, Oravské synkopy? Oravské synkopy som už absolvovala ako víťazka Zlatej kamery. Zlatá kamera bolo to najväčšie, čo sa dalo vtedy vyhrať, vysúťažiť. Súťaž vyhrala napríklad Jana Kocianová, Eva Máziková, Karol Konárik, aj Peter Dvorský. Takže každý víťaz sa potom neskôr stal takmer slávnym. To bol taký začiatok profesionálneho života. Teraz nám zaspievate pieseň, ktorú spievala Edith Piaf, Non je ne regrette rien. Kedy ste ju spievali prvýkrát? Prvýkrát som spievala ako 16-ročná v televíznych rozletoch, to bola tiež súťaž, ja som bola taký súťaživý typ, lebo ja som nevedela, ako sa dostať k tej kariére, takže keď máte tých 12 alebo 16, tak idete a prihláste sa na tú súťaž. Spievala som ju, hej, vtedy sa robilo všetko naživo. Takže aj keď ľudia hovoria, že sme generácia, ktorá spieva na playback, vtedy to tak nebolo. Vtedy boli speváci, alebo neboli. A tí, čo boli, tak museli vedieť skutočne spievať. V 16 som ju spievala, áno. Ale toto je nahrávka štúdiová, ktorú si teraz pustíme? Toto som už teraz nedávno natočila s Tomášom Radajom. Ale v Zlatej kamere som spievala Edith Piaf tiež, už ako 17-ročná. A volala sa tá pesnička Hymne à l'amour, hymna lásky. S tou som vyhrala Zlatú kameru. No ale teraz sme už slúbili Non je ne regrette rien. Áno. Tak takto ju spieva moja dnešná hostka Terezia Pekáriková. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien, non, je ne regrette rien. C'est payé. Je m'en fous du passé, avec mes souvenirs. J'ai allumé le feu, mes chagrins, mes plaisirs. Je n'ai plus besoin de balayer les amours avec le trémolo, balayer pour toujours. Je repars à zéro. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal. Tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Car ma vie, car mes joies, aujourd'hui, ça commence avec toi. Kde a ako ste sa naučili po francúzsky, pani Pekáriková? Môj otec bol športovec a videl, že ja sa uberám svojou cestou a podporoval ma v tom, takže mi našiel učiteľku francúzštiny. Bola to jeho kolegyňa v konštrukcii v Dubnici. Môj otec bol technológ, konštruktér a tak som chodila na hodiny francúzštiny, samozrejme už v 8. triede na SDŠke. No ale vy ste žili v Holandsku. S francúzštinou ste sa tam dohovorili tiež? Nie. V
V Holandsku sa hovorí anglicky, deti ju majú angličtinu od prvej triedy sa učia. Filmy sa nedabujú, takže každý film, ktorý pozeráte, vám znie tá angličtina, titulky aj, takže už keď viete holandsky, tak sa naučíte anglicky. Ja som sa anglicky naučila v Egypte, kde som bola na pol roka, francúzsky teda v Dubnici nad Váhom, ale... Zaujímavé. Áno. Miesta, kde ste sa naučili cudzie jazyky. Áno, ja som si svet pochodila teda vďaka spevu. V Egypte ste sa mohli skôr po arabsky naučiť, nie? Spievala som aj arabsky. Digi, arababa. Nezabudnem nikdy, 3 týždne som sa molila text. Z kapelo pol roka som mala poloročné angažmá. Bola podmienka, že musíme 1-2 veci dať aj v arabčtine. A v Holandsku ste spievali tiež? Keď som prišla do Holandska, tak som už bola matkou. Bolo to trošičku už o inom, samozrejme. Ku kariére treba mať aj voľnosť. Ale po roku a pol som sa dostala do televíznej súťaže. Sound Mix Show sa to volalo. Kde ste spievali v podstate, imitovali aj chodením, aj pohybom. Naličili ma, dali mi parochňu, vyholili mi obočie, dali mi to tenké, jak má Edith Piaf. Proste tam komplet. Oni hľadali talenty, ktoré vedeli imitovať. A tam som vyhrala ako holandská Edith Piaf. Tam som v podstate urobila to isté, že po 10 rokoch som si povedala, Pane Bože, čo tu ja v tom Holandsku budem robiť? Skúsim tak začať, ako som začala na Slovensku a vyšlo mi to. Čiže vy ste nešli do Holandska spievať, teda ako speváčka? Ja som bola s kapelou slovenskou v Holandsku, ktorá dopadla hrozne zle. Emigroval nám pianista. No a moc som si tam nezaspievala, pretože kapela sa rozpadla. Ja som sa domov nevrátila, keďže som poznala muzikanta veľmi známeho Rob Boland, ktorého som stretla v Holandsku. To bola moja láska vtedy. Našla mi promptne taliansku kapelu, s ktorou som ďalej dokončila svoje pracovné povolenie sme mali na 3 mesiace v tom služobnom páse. No ale vy ste sa do Holandska ale potom vydali, nie? Áno, a v tých 3 mesiacoch som stretla svojho budúceho manžela. Na svadba bola kde? Svadba bola na Slovensku, vtedy to nebolo možné nejak tak, že ísť von a vydať sa. Vtedy ste nemohli ísť vôbec von. Bol služobný pás, kde ste mali štempel od Ministerstva kultúry ako reprezentant Slovenska, alebo turistickú doložku. To sa čakalo na doložku a väčšinou ju nikto nedostal. Tak sme sa brali tu, čakali sme 3 mesiace na to, aby nám to povolili a potom rok trvalo, dokiaľ ma vôbec pustili a už medzi tým som aj porodila. No a dcera je už dnes speváčkou tiež. Áno, dcera spieva od malička, má to v génoch aj jedna, aj druhá. Ja mám 2 dcery, staršiu a mladšiu. Tá staršia tým, že vyrastala v Holandsku, tak spieva úplne iné repertoáry a má iný hlas, má vyššie posadený hlas. Myslím si, že máte len jednu dceru, ktorá nám to teda teraz bude spievať. Staršia či mladšia? Staršia, Natalie, tá bola teraz v Československu má talent. Mali sme veľké ohlasy. Ohlásil sa nám na Facebooku, videl jeden z renomovaných skladateľov holandských, ktorý mal víťazné pesničky Eurovision Song Contest v minulých programoch a chce, aby naspievala jednu z jeho skladieb. Ale hovoril ste mi, že pieseň, ktorú nám teraz vaša dcera zaspieva, že to bola tiež pieseň, ktorá bola určená v domácej súťaži, áno. Pre Eurovíziu. Áno. Čiže súťažila s ňou minulý rok. V Holandsku. Minulý rok o postup, v Holandsku prihlásilo sa 460 pesniček a moja dcera, teda to je jej pesnička, ktorú spolu s kolegom zložila. Volá sa Hands Up, to si teraz pustíme. Táto pesnička skončila medzi poslednými 10, čiže aj jej skladateľské... Medzi prvými 10, áno, nie? Áno, prvými. No ale len prvá išla do Eurovision Song Contest toho finále, ktoré sa vysiela vo všetkých krajinách. Takže ja som to považovala za veľký úspech. Moja dcera plakala. Takže začala súťažiť, robí skladby, urobila niekoľko pesniček, ktoré sú už hrané, svoje vlastné. Takže ona má aj tendenciu skladať. Takže Natália Boschart. Boschart. Boss je šéf z Hart, tvrdý. Čiže Boschart, to si ľahko zapamätáte.
Dospievala nám dcéra mojej dnešnej hostky, Terezie Pekárikovej, Natália Bošárt. Vy, Terezia, ste si prvé peniaze spevom zarobili kedy? Keď som prišla zo Zlatej kamery, tak to bolo Hotel Hviezda v Trenčine a môj honorár bol 50 korún. Slušné, nie? Slušné, ale stalo sa to, že mi ich nevyplatili nakoniec, takže otec si zobral dovolenku, tá ho stala viacej ako tých 50 korún. Nechcel, ako aby som bola smutná, tak išiel a povedal, tak slúbili ste mojej dcere 50 korún, tak by ste to mali aj dodržať. Takže ja som bola veľmi šťastná, to boli moje prvé peniažky a potom už neskôr samozrejme také angažmá, ktoré som mala po skončení maturity. To bolo v Egypte, pol roka, v Hotel Sheraton, tak odtiaľ som si priniesla 100 000 korún. Vtedy som si kúpila dom. Keď som sa trošičku začala seba realizovať aj finančne, postaviť na vlastné nohy. Tak dnes sú už iné cenové relácie, takže dnes by vám to už nestačilo na dom. Ja viem, áno, to viem. Možno na vchodové dvere. Vtedy ste v Bratislave kúpili dom za 120 000 v strede Bratislavy, takže to boli iné variácie, áno. A váš holandský manžel bol tiež muzikant? On bol športovec, futbalista. No ale manželstvo sa vám nakoniec nevydarilo? Nie. Koľko trvalo? 2 roky trvalo, ale ten prvý rok som bola ešte na Slovensku. Pokiaľ som boli na Slovensku, tak bolo dobre. Zakazoval mi spievať. To bola tá hlavná príčina a bol veľmi žiarlivý. Ale vedel, že spievate, keď si vás bral, nie? Vedel, ale on mal takú milnú predstavu, že ja keď tam prídem, že zakončím spev, porodím a budem doma. Holandsko má najstaršiu tradíciu to, že muž živí ženu. Ja som si to vôbec neuvedomovala. Moja mama mala 3 deti a pracovala a to keď som im tam vysvetľovala, tak mi skoro nikto neveril. A keď som robila konkurzy, robila som 48 konkurzov, tak som bola vytrvalá skutočne. Tak prvá otázka bola vždy, a vy ste nechceli mať to dieťa? Prečo robíte konkurs? Ja hovorím, pretože chcem pracovať, niečo som vyštudovala, mám diplom z konzervatória, mám stavebnú priemyslovku a rada by som sa seba realizovala teda aj počas toho času, keď moje dieťa rastie. No a čo potom teda po rozvode? Po rozvode to bolo strašné. To je, keď padáte do priepasti, do jamy. V Holandsku, keď sa rozvediete, automaticky sa stanete Bijstanmoeder, to je pristojaca matka, dajú vám podporu a nezoberú vás do žiadnej práci. No, zobrali ma Japonci predsa len, to bol architekt Biro, tam som robila konkurs. Zobrali ma práve preto, že holandský šéf bol niekde na dovolenke a na príjmačkách bol japonský šéf a keď som mu povedala, že viem po rusky a že v podstate práve, že im môžem pomôcť dostať sa do Osteurópy vlastne tým, že aj do Ruska a tak, že poznám veľa jazykov a oni mali kedysi zamestnanú Polku a to boli veľmi spokojní. Tak on ma z tých všetkých chlapcov, na tých konkurzoch nebola žiadna žena, každý pozeral, ty máš stavebnú? Ako, to neexistovalo, že žena vtedy pred 30 rokmi, hovoríme o 30 rokoch dozadu, mala technické vzdelanie, takže to bolo také osteurópske. No a ten ma zobral, 3 týždne som pracovala, keď prišiel ten holandský šéf a videl ma tam samú ženu medzi tými 30 architektami, povedal, toto tu čo robí? Doslovne do písmena, ako keby, že mamo, človečina tu smrti, jak z tej rozprávky. Hej. Vtedy som zistila, že to je vlastne svet mužov, celé to Holandsko. A tie ženy sú len ako na domáce práci. No ale čítal som o vás práve, že po tom rozvode ste zostali bez peňazí. Úplne bez peňazí, áno. A že ste rozpredali všetko, čo ste mali. Áno, to vlastne tak som sa učila holandsky, že som mala neexistoval slovensko-holandský slovník, bol len česko-holandský, taký pre turistov, maličička, takáto knižočka a len tie turistické slovíčka tam preložené a s tým som listovala, predám sedačku, predám manželskú posteľ. Tak som si hľadala, až mi ostala nafukovačka, na ktorej som ležala. Detskú posteľku som nepredala, ani hračky detské, ale sklo a nakoniec som predala aj trofeje, ktoré som si kedysi vyspievala. Čo mi... Tie na Slovensku? Áno, tie na Slovensku, tých 6 celoslovenských trofej. Zlatú kameru nikto nechcel, lebo nebola zo zlata, ani tú zlatú podkovu, ani tá nebola zo zlata. Ale tie kryštálové vázy, tie som predala. Áno, v Holandsku bol záujem? Nebol, kryštál vôbec neletí, ale niekto z rodiny, aby mi pomohol, si kúpil tie kryštálové vázy. Ten bol na kryštál, nejaký strýko mojho bývalého manžela. A tak som nazbierala 4000 guldenov, vtedy boli guldeny. Ja som všetko, čo som predala, z tej obývačky ostala mi kempingová stolička, ktorú niekto vyhodil skutočne. A žehliaca doska, na ktorú som si dala kávu, to bol môj stôl. Som povedala to be or not to be. Na čo toto ma obklopuje, keď som tu zaživa pochovaná. Na nejakom sídlisku v meste Lelystad, kde ešte ani autobus nechodil, len
Duf, sa stávalo, oni na tých šťatovniciach zatlkajú do tej pieštitej zemi tie stĺpy a to každé ráno sa budíte s tým duf, duf. Takže spredala som všetko, čo ma obklopovalo za symbolické ceny. Ale tie symbolické ceny mi dali dohromady 4 000 guldenov. Zobrala som auto, ktoré môj muž splácal, takže ja som ešte z tej podpory musela 150 guldenov mužovi posielať, aby to auto splatil, lebo to bolo na jeho meno. A po 13 mesiacoch tohto rozpredávania všetkého som zobrala to auto staré, asi 8-ročné, a išla som do Liberca. Chcela som kúpiť bižutériu. Chcela som začať biznis, lebo na tých konkurzoch ma nebrali kvôli tomu, že mám dieťa. Každý mi radil, OK, tak skús urobiť sama biznis, ale o biznise sme my vtedy nič nevedeli, takže nevedela som ani, čo je debit a čo je kredit, ani základné slovička. Tak som sa prihlásila na obchodnú akadémiu a tam som po večeroch študovala. Keď som videla, kto všetko na tú školu chodí, akí nemožní ľudia, a v podstate tak som dostala ešte väčšiu odvahu. A keď už som tú odvahu mala takú dostatočnú, tak som zobrala po tých 13 mesiacoch auto a išla som do Liberca a chcela som s tým bižutériou začať, ale kúpila som sklo. Dobre, no tak o tomto vašom podnikaní budeme rozprávať trošku neskôr. Teraz si zahráme pesničku už spomínaných bratov Bolandovcov. Áno, Rob and Ferdy Boland, Boland and Boland. Jeden z nich bol teda aj vašim partnerom? Áno, my sme sa stretli partnerom, áno. 2 roky sme chodili spolu s Robom. Sme sa stretli v Oslo, ešte keď som tam hrala so skupinou Gustava Offermana. No a tí Bolandovci sú autormi svetového hitu. A nie jedného. In the Army Now, čo spievala skupina Status Quo. Ale naspievali ju aj oni dvaja? Oni ju najskôr naspievali. Keď ju oni naspievali, to bolo number 1 v tom Norsku, keď som tam ja spievala. To som ani netušila, my sa stretli s Robom v jazzklube. Takže ja som nevedela, že tie hity, ktoré sa tam púšťajú, že spieva on a ich zložil on. Takže tam tie sympatie boli úplne niekde inde. Asi až po týždni som zistila vlastne, že to je ten spevák. Ja som tam vtedy spievala s Anne-Marie David ako hosť a s Bobby Lee. Anne-Marie David bola víťazka Eurovízie Song Contest v 74. tak nejak za Francúzsko. Takže my sme mali takú show, kde nás doprovádzal Gustav van Offerman Orchestra. No ale teraz teda bratia Bolandovci, ktorých som potom stretla v Holandsku, áno. You're in the army now. Whoa, you're in the army now. You're in the army now. Whoa, you're in the army now.
No ale poďme teda k tomu vášmu podnikaniu. Vy ste dnes podnikateľka so sklom, alebo s bižutériou, alebo... Nie, bižutéria spadla hneď na začiatku. Hej. To bolo na odštartovanie, tak som odhadla ten trh. A keď som prišla do toho Jablonca, niečo som kúpila z tých 4 000 aj bižutériu. Išla som okolo výkladu, kde boli nádherné poháre, bokály a dizajnové, také moderné. A vtedy ešte bolo také pekné, milé obdobie, keď ste prišli donútra a ste sa pýtali, odkiaľ máte to sklo? A vám kľudne povedali adresu tej fabriky a kto to dizajnoval a meno a Jiří Šuhájek a tak. Tak ja som hneď okamžite z toho Liberca išla na Vsetín, malá vzadu moja. Tam som sa pozdravila, som povedala, ja som tá. A rada by som vás zastupovala, oni boli otvorení rok. No a tak som sa stala vlastne... Takže začali ste vlastne obchodovať s týmito vecami? Ešte nie, to som len chcela, hej. Vy musíte najprv nakúpiť a ísť a pokúšať sa to predať. Takže som prišla do Holandska na jednu z najdrahších ulic a oni, že no, ale viete, my na čierno nič nebereme a máte faktúru a ako sa voláte, musíte byť zapísaná v obchodnej komore. Ja červená líca, hámbila som sa. Sunny Home sa volalo, Beethovenstraat, nikdy nezabudnem. Musíte ísť do obchodnej komory. A ja som nevedela, čo to je Kamerfrop Koophandel, to som v živote nepočula, my sme žiadnu obchodnú komoru v komunizme nemali. Tak som si našla obchodná komora, tak som tam zatelefonovala, prišla som a oni povedali OK. A ako sa má volať vaša firma? Stojí to 160 guldenov, vtedy boli guldeny, to je asi deleno 2,2. A ja hovorím, dizajn, ale aký dizajn? A deň predtým vysielali o Marilyn Monroe, diva sem a diva tam a filmová diva Marilyn Monroe. A mne to diva, ja som to počula prvýkrát v živote, tak ako dobre klinkovalo. Tak som diva design. Tak ma napísali do tej obchodnej komory diva design. Fakt, tak som začínala úplne od piky, od brucha. A teraz som išla a teraz, bože môj, faktúry. Tak som si požičala peniaze na tie faktúry a z 300 guldenov stáli. A keďže som stavbárka, tak som nechcela žiadne line, tak som povedala, musím byť iná apart ako tí ostatní, keď je to diva design. Tak som stala faktúry urobiť, ktoré boli tak trojuholníkovom formáte. Zlato-bordové, zlaté slniečko a bordové diva design. No a vrátila som sa na tú Sunny Home, do toho Beethovenstraat k Sunny Home. Už mám faktúry, tak už som tam vypísala 4 vínové poháre, 2 porto a tak. Ja už som vyznala, ktorý pohár jaký. No a teraz sme ptali, OK, a cez banko som nemala bank account ešte vtedy, biznisový, hovorím, nemám. Dobre, tak kontant bolo cash, hej, kontant. Dobre, tak mi vyplatilo za to peniaze na stôl, ale podpíšte to, hovorím, a čo? No, kontant fall down, akože som to zaplatil cash. Ja som nevedela, jak sa to píše, to fall down. Fall down, že ste to obdržali. Takže tak to bola moja prvá faktúra, mám ju v ráme. No a dnes ste už aj vy dizajnerkou, ktorá dizajnuje teda tie vlastné. To hovorím toto o roku teda 93. Človek sa rýchlo učí, takže potom som chodila stále na nákupy do Vsetína, potom aj iné fabriky, iní dizajneri. Čakala som na showroom v Kráľovskom trademarku, lebo keď nemáte showroom, to je vzorkovňa, hej. V Holandsku je taký systém, že v tom trademark, kde sa vystavujú tieto obchodné vzorky, tak je raz do mesiaca prvý pondelok otvorené a všetci majitelia prídu a vyberajú si. A ja som bola zadelená akože do čakacie listiny, čakalo sa asi 8 rokov. Taký veľký záujem bolo na tie showroom v Kráľovskom trademarku. A po roku a pol mi volal riaditeľ a povedal, máme pre vás miesto na 5. poschodí. To bola asi 8 poschodová budova a všade. Na každom poschodí asi 200 stánkov. A prišla som pozrieť a som povedala, nepáči sa mi. Nepáči? Veď to len rok a pol, čo ste prihlásená, čaká sa 8. Ja hovorím, hej, ale strategicky sa mi nepáči, lebo vedľa mňa predávajú lacné rámiky a veci pre turistov. Ja potrebujem medzi dizajnom, medzi talianským, francúzským, nemeckým, hej, Rosenthal. To by sa mi páčila tá showroom, čo má Rosenthal. A netrvalo ani 2 mesiace, mu sa páčilo, že teda viem, čo chcem. Vedel, že mám exkluzívne právo. Tam mi volal ten istý direktor a hovorí, váš sen sa splnil. Rosenthal odchádza a my sme tú showroom pridelili vám. No a vaše nejaké dielo, vraj vlastne aj holandská kráľovská rodina. No, začalo to vlastne tak, že tým, že som zastupovala fabriku a títo majstri skla a dizajnéri a skutočne ľudia, ktorých obdivujem a som ich obdivovala, robili veci, ktoré farebnosťou sa nehodili do interiérov holandských ani do Beneluxu, pretože predsa len ten životný trend je aj o tom meniť si nábytky a nebolo jak u nás, že
Keď ste si kúpili jednu sedačku, mali ste ju celý život, aj skriňu obývačkou. A tie moje vázy a misie a z tých fabrík, ktoré som zastupovala, väčšinou skončili v tých interiérových obchodoch alebo v galériách, takže farebnosťou som musela splňať aj tie trendové podmienky. Tak v snahe z toho, aby tú farebnosť som splňala, aby to išlo, aby sa to teda točilo, predávalo, tak som začala sa špecializovať aj na farebnosť, aby teda produkty, ktoré nakupujem, mi robili v takej kombinácii, aká teraz práve bola ponúknutá na interiérovom veľtrhu v Miláne alebo v Paríži La Maison, že aby som zdieľala teda ten pohyb smerom k tomu trendu. Aj keď to boli umelecké veci, tak som to sa snažila takto nejak ovplyvniť tým, že som začala navrhovať sama ja svoje veci. A tie začali mať aj úspech, samozrejme. Išli veľmi rýchlo, lebo cenové som bola tým pádom nižšia. Som si zaplatila štúdio alebo fabriku, už som vedela, ktorý majster je dobrý, tak som povedala, ja chcem mať Jirka Pačinku, ja chcem mať tohle pána Štefánika. Tak každý vedel niečo a ja som už vedela po tých rokoch, kto čo vie. Takže už som sa vyznala v tom remesle veľmi a už som začala robiť veci, o ktorých som vôbec nevedela, že vo mne je. Tá tvorba je úžasná, to je jak magnát, sklo ma priťahuje ako magnát. No, poďme zase k hudbe. Teraz nám zaspievajú sestry Marta a Tena Eleftheriádu. Áno. Odkedy sa poznáte? Ako sa poznáte? Marta a Tena, no ja som mala veľmi prísneho otca, ale spieval a vždy sme spievali aj v aute dvojhlasne, trojhlasne a hral na mandolíne nádherne. On si spieval tie ich. Oni boli vtedy aj veľmi slávne. Bronzové slávice, ktorý bol Gold Pilarová, Vondráčková, Kubišová, Marta a Tena Eleftheriádu. No a na prvý koncert večerný, ktorý ma pustil, to bolo v kine Panorex, bol práve koncert Marty a Teny. Takže ja mám od nich autogram, keď som mala 16 rokov. No a čo sa stalo v mojom živote zaujímavé, že práve tieto speváčky sa mi stali tiež veľmi blízke, aj priateľstvom. Tena sa nasťahovala do Bratislavy, keď ja som už prišla bývať v Bratislave, bývala nedaleko mňa. Takže sme boli veľké kamarátky a keď som sa vydávala do Holandska, mi bola za svedka, čo som robila veľkú radosť svojmu otcovi, ktorý ju prvýkrát v živote videl naživo. Veľmi sa tešil, že mám takéhoto svedka. Takže Tena vám svedčila, že budete žiť v pokojnom manželstve s Holandianom a večnosť trvala iba 2 roky, ako ste spomenuli. Z mužskej strany mi svedčil Jozef Holec, herec, režisér. Sami slávni svedkovia. Áno, my sme spolu vyrastali, spievali sme. On je z Trenčianskej Teplej, takže sme chodili spolu na spev, tak máme spoločné detstvo. Už vím, proč se děti ptají dřív, než povíš jim sám. Už vím, proč si povídají rádi smíšou. Zkoumají jámu s kocourkem rýšou a zlobí mámu a pozdech píšou nám. Už vím, proč si děti staví dům a nechtějí plán. Proč náhle jim nejde z hlavy písek pouští. S tajemnou zprávou blíží se hončtín za dětskou slávou, co neodpouští snů. Když dítě řekne táto, pojď si hrát, tak honem utíkej. A brzy budeš jeho přání znát, i co mu nesmíš brát, a pak vám bude hej. Budeš vidět, jak se krásně bát, a když se usmíváš. Když ti dítě řekne, pojď si hrát a buď můj kamarád, pak poznal si, co máš. Už vím, kdy se děti smějí dřív, než poznám to já. Už vím, kdy nám odpouštějí slůvka frází. Proč mají rádi cestičky v mlází, kde roste mládí, jež někdy tolik schází nám. Když dítě řekne táto, pojď si hrát, tak honem utíkej. A brzy budeš jeho přání znát, i co mu nesmíš brát, a pak vám bude hej.
Budeš vidět, jak se krásně bát a když se usmíváš. Když ti dítě řekne, pojď si hrát a buď můj kamarád, pak poznal si, co máš. Když dítě řekne, táto, pojď si hrát, tak honem utíkej. A brzy budeš jeho přání znát, i co mu nesmíš brát, a pak vám bude hej. Budeš vědět, jak se krásně bát, a když se usmíváš. Když ti dítě řekne, pojď si hrát a buď můj kamarád, a poznal si, co máš. No teraz si zahráme asi váš najväčší spevácky hit, ktorý ste mali na Slovensku. Nahrali ste ho kedy? Asi jediný. Nahrala som ho v 76. roku. To mi pridelil redaktor Ivan Horváth sa volal. Veľmi známy skladateľ. No. On mi vybral túto pesničku, dal mi ju naspievať, predo mňou to skúšala nejaká slečná z Jeziniek alebo z Beziniek. Jemu sa to nepáčilo, tak to dal mne prespievať. Potom sa to púšťalo v rozhlase. Ale keďže ja už som mala takých renomovaných hudobníkov vedľa seba, kapelu Braňa Hronca, to boli fakt páni muzikanti. Ako sa vtedy hovorilo, tak aj títo vás nechceli hrávať a ja som sa skôr za tú pesničku vtedy hanbila. Také umca. To bolo skôr také umca to nazvali chlapci naši, takže my sme spievali iné veci. No a neskôr ju objavil Ivan Krajček v 95. a zavolal mi do Holandska a hovorí: Terry, môžeš prísť? Mám super reláciu, repet, fiči to tu, neviem, či o tom vieš. Hovorím, neviem, čo je to ako. No vieš, tam takí tí tvoji rovesníci spievajú, aj starší. A tú pesničku sme prišli do reči. Neprišla by si? Hovorím, Ivan, ale kedy? No teraz, o 3 týždne točíme. Hovorím, Ivan, ale ja som v 4. mesiaci. To bol 5. rok. To teda, to asi ťažko, lebo čo keď pôjdeš ďalej a podľa mňa tá pesnička je dobrá, to asi ťažko. Hovorím, škoda. No. Tak mi bolo smutno a netrvalo 10-15 minút, telefon zvihnem. Terry, však to je bohovské. Hovorím, čo je Ivan? Veď ten text je práve na to, že si tehotná. No, tak sa aj stalo. Prišla som, natočila som, už som prišla s brúškom. Dali ma až do ďalšieho. Som bola v 6. mesiaci, potom 7., potom 8. Stále to išlo ďalej. A Ivan to tak rád naťahoval, že príde a porodí na javisku. A už sme v 8. mesiaci a tak ľudia to milovali. A nakoniec sa to dostalo až do Silvestrovského, do tých najúspešnejších. Dostala som skutočne jedna z najviac hlasov. A v tom Silvestrovskom som už prišla 3 týždne po porode, keď sa to točilo. A odšoferovala som sama tých 1400 kilometrov. Maličku Angeliku vedľa a malo to obrovský úspech. Ja som mu veľmi vďačná Ivanovi. Aj mi ľúto, že teda Slovenská televízia si neuchránila túto televíznu značku. Hovorí sa, že ju niekto ukradol alebo zobral, alebo tak, neviem už, jak to bolo. Ale ja si myslím, že keby mali dobrého právnika, tak neexistuje, aby niekto niečo zobral. No, právne veci tu teraz my nebudeme riešiť a zahráme si tú pesničku. Neviem, či sme povedali, už jej názov volá sa Už sme prišli do rečí. Spieva moja dnešná hostka Terezia Pekáriková. Reči sa šíria, reči tu víria, stade i okolo, že sa už dialo veľa aj málo, že bolo aj to, čo nebolo. Reči sa krútia, otec už húta, mamka ma od rána spovedá. Počkaj len pár dní, útek je márny, tiež ti to povedia. Už sme prišli do rečí, už nám niet viac spásy. Kto už koho presvedčí,
to chceli či nechceli. Darmo sa zdráhaš, darmo čo váhaš, darmo si ešte dnes nesmeli. Reči sa krútia, otec už šúta, mamka tá počíta periny. Počkaj len pár dní, útek je márny, vinný či bez viny. Už sme prišli do rečí, už nám niet viac spásy. Kto už koho presvedčí, že to snáď niekto šíri špásy. Už sme prišli do rečí, už je svadba istá, už len tá nás vylieči. Už sa teš, keď to vieš a chystaj. Už sme prišli do rečí, už je svadba istá. Už len Úspešnosť tohto typu piesne by bola v Holandsku aká? V Holandsku talianske skôr, ale tie balkánske Nie? talianske. Neviem, či by mala úspech. Nepokúšali ste sa ju tam spievať? Ja som spievala ako Edith Piaf v televízii a koncertovala som ako holandská Edith Piaf. Dodnes mám koncerty ako holandská Edith Piaf. Takže mňa skôr tým smerom zaškatulkovali a zmeniť to by bolo riskantné. Takže ja spievam evergreeny, staré pesničky, ktoré tiež ľuďom znejú. A ja mám aj taliansky repertoár, francúzsko-taliansky repertoár. Takže spievate ešte aj dnes? Áno. Spievať sa nedá prestať, keď ste raz začali. Viete, to vás tak opantá. To je taký blažený pocit, keď ste na tom javisku a teraz dostávate tú masu energie, lebo keď ľudia tlieskajú, máte úspech. Tie dve ruky, ktoré sa spoja, vytvárajú energiu, ten pohyb. To je masa energie, takže aj keď máte neviem akú bolesť, alebo ste zranená, teraz som videla Olinku Sabovú, pozdravujem ináč, ktorá prišla so zlomeným klbom, alebo teda po operácii zlomeného klba. A poslala mi SMS-ko, sme telefonovali, keď sa raz spievala v tej televízii. A povedala, že nič necíti. Tak aj ja hovorím, že keď tá masa energie, ktorú vám publikum pošle s potleskom na javisko, tak dokážete zabudnúť každú jednu bolesť. Je to terapia, je to niečo tak úžasné, že sa to nedá opustiť. No ale vy ste mali autonehodu a hovorili ste mi, že tiež máte isté problémy, ktoré teraz vznikli po tom zranení, takže musíte sa niekedy tiež aj prekonávať, aby ste mohli spievať. Musím. Najťažšie to bolo ten prvý rok. Kedy ste mali tú autonehodu? To bolo v roku 2001. Musím v podstate z toho najhoršieho hľadať to najlepšie. Niekedy mi tečú slzy od bolesti, ale vždy si poviem, že život je pred a nie za. A čo sa stalo? Aká to bola havária? Ja som v podstate stála a z boku narazil do mňa 80 mal na tachometri, keď bol ten dotyk. A ešte som nemala popruh zapnutý. Takže som letela do skla napravo a som sa vrátila späť. Odrazila som zrkadlo a do predného skla a môj ľavý bok bol v strede volantu na úrovni, ten sa odrazil. Takže keby som bola malá popruhy, tak to železo, ktoré tie dvere stlačil, to auto, lebo som bol bočný náraz, tak by som nemala bok a bola by som na vozíku. Prvý rok som vôbec nechodila, to som si najala šoféra, ktorý mi niesol tašky a sklo a odniesol ma vlastne z postele a tí moji vzácni klienti, preto ich nechcem opustiť holandsky, vedeli, že mám dve dcery, že som v ťažkej situácii a objednávali. Nenehali ma. Tam je medzi dodávateľom a obchodníkom sa buduje relationship, relácia. Je tam biznisová etika a v takýchto prípadoch je ten vzťah veľmi dôležitý. Takže vďaka tomu som prežila aj tie 3 ťažké roky, aj keď firma išla, pikovala dole, sme išli až do minusu. Ale prežili sme. Potom sme zase išli hore, jak na mori. Tak, pani Pekáriková, ďakujem veľmi pekne za túto návštevu, za muziku, čo ste priniesli, za vaše rozprávanie a teda nech sa vám darí aj v spievaní, aj v tom podnikaní, o ktorom ste tiež hovorili. Tak všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne, že ste si spomenuli na mňa. Chcela by som ešte, ak môžem, pozdraviť všetkých mojich fanúškov a tých, čo ma majú radi. A tých, čo ma nemajú radi, tak tiež pozdravujem. A som veľmi šťastná, že môžem teraz práve vďaka vám sa im prihovárať a spievať im. No ale aj na záver, aby sme nezostali bez hudby, čo teraz si zahráme a prečo? Sú to pesničky, ktorými som vyrastala a ma ovplyvňovali. Môžeme si dať aj hymnu lásky od Edith Piaf. Môžeme si dať Dalidu.
Nie je ťažko vybrať, ja mám všetkých rada, ktorých som spievala. Hodíme si mincev, ktorú nemáme pri sebe? No, len korunou si hodím. Nie, tak dá Lidu. Parlez-moi de lui, vous le savez bien. Il est toute ma vie. Oh, je vous en prie, ne me cachez rien. Que fait-il là-bas? S'ennuie-t-il sans moi? A-t-il des amis? Parlez-moi de lui. Dites-moi les mots qu'il a dit. Dites-moi pourquoi il ne m'écrit plus. Je ne comprends pas. Je ne comprends plus. J'ai si mal de lui. Parlez-moi de lui, comme vous l'avez vu hier dans la rue. Avait-il quelqu'un à son bras? Regardez-moi bien et répondez-moi. Vous ne dites rien. Alors dites-moi si elle est jolie, plus jolie que moi. Et lui dans ses yeux, était-il heureux? Oh, je vous en prie, même si j'ai mal, parlez-moi de lui, parlez-moi de lui. Oh, dites-moi. Ako ste počuli v priebehu relácie, milí poslucháči, Terezia Pekáriková je nielen speváčkou, ale aj dizajnérkou umeleckých diel zo skla. Zhodou okolností práve včera, 8. marca, mala vernisáž výstavy svojich diel v bratislavskom hoteli Radisson Blue Carlton. Výstava potrvá do polovice apríla. No a teraz ešte pravidelná súťažná otázka. V dnešnej relácii odznel aj svetoznámy hit holandských súrodencov Roba a Ferdyho Bolandovcov In the Army Now. Túto piesen si od nich prevzala do svojho repertoáru aj skupina Queen, Smokey alebo Status Quo. Opakujem, ktorá z nasledujúcich troch skupín má v repertoári pieseň Roba a Ferdyho Bolandovcov In the Army Now? Queen, Smokey alebo Status Quo. Píšte na adresu RTVS Slovenský rozhlas Mýtna 1 PO Box 55 817 55 Bratislava 15. Heslo Túto hudbu mám rád. Telefón 02 32 50 50 70, 02 32 50 50 70, e-mail mojahudba@rozhlas.sk. Správna odpoveď na otázku spred 2 týždňov mala znieť: skupina Hex krstila svoj album Ty a ja na Lumníckom štíte. Z takýchto odpovedí sme vyžrebovali Margitu Čajkovskú z Veľkého Krtíša, Antona Trebulu z Hriňovej a Ivetu Rudnickú z Trnavy. Srdečne blahoželáme. O týždeň bude hosťom tohto programu syn legendárneho slovenského dirigenta a skladateľa Ľudovita Reitera, muzikológ Adrián Reiter. Dnes už ďakujeme za pozornosť. Za mixážnym pultom bola Tatiana Horvátová, s hostkou Teréziou Pekárikovou sa rozprával Vlado Franc. Do počutia.